25,5 miliardy eur, toľko nám prinieslo členstvo v Európskej únii. Tomu, aby to ľudia aj reálne pociťovali, tak to ohrozuje byrokracie, slabá koordinácia či nízka miera ochrana proti podvodom. Vyplýva to zo správy Najvyššieho kontrolného úradu, ktorá mapovala čerpanie eurofondov v rokoch 2004 až 2025. Predseda úradu Ľubomír Andráši skonštatoval, že máme málo investícií a viac zdrojov sme si použili na prevádzku krajiny, ako jej udržateľný rozvoj. Premrhali sme príležitosť, ktorá je neopakovateľná a je v podobe európskej finančnej pomoci. Európske financie, európski daňovníci sa skladajú aj na rozvoj Slovenskej republiky a našich regiónov. Konvergencia mala prispieť k tomu, aby sme zlepšili životnú úroveň ľudí aj na východnom či strednom Slovensku. Mali sme sa približovať vďaka európskym zdrojom k vyspelejším krajinám, vyspelejším regiónom Európy. Toto sa nám nepodarilo. My sme jediná krajina v rámci Strednej Európy, ktorá namiesto toho, aby kráčala dopredu, tak za posledných 10 rokov sme cúvali, znižovala sa životná úroveň, znižoval sa rast hrubého domáceho produktu v pohľade na kúpyschopnosť obyvateľstva. Toto nie sú pozitívne čísla. Áno, ak by sme nemali európske zdroje, tá situácia na Slovensku by bola ešte horšia. My sme nahradili vlastnými financiami financované služby, aktivity, ktoré financujeme z európskeho rozpočtu. Toto má za dôsledok, že sme nezabezpečili udržateľný rozvoj, máme veľmi málo inovácií a viac európskych zdrojov sme použili na bežnú prevádzku krajiny ako na jej udržateľný rozvoj. Tiež ste spomínali, že ako keby na Slovensku bola mantra 100% vyčerpať, ale dá sa povedať, že je jedno ako keby na čo. Uverili sme tomu, že čerpanie je podstatné, čerpanie vôbec nie je podstatné. Podstatné je to, že či peniaze využívate efektívne, že či viete, čo nimi chcete dosiahnuť, ako zvýšiť životnú úroveň, ako znížiť regionálne rozdiely. Teda toto je pohľad Najvyššieho kontrolného úradu, ktorý je veľmi kritický, že my sme predradili čerpanie a vďaka tomuto predradeniu sme z mnohých európskych zdrojov urobili nástroj plytvania a toto plytvanie sa prejavuje v tom, že sme síce minuli viac ako 28,8 miliardy eur, ale z hľadiska viditeľných krokov dopredu a najmä udržateľných projektov toho nemáme veľmi veľa. Tu aj nadviažem na to, že ste tiež zdôrazňovali, že len malé alebo veľmi malé percento z týchto zdrojov ide priamo do regiónov, aby oni rozhodovali o tom, že čo s tými eurofondami. Časová tieseň, to, že len v Bratislave sa rozhoduje od úradníckeho stola, to, že manažment európskych projektov je veľmi slabý, že sa do manažmentu udomacnila kultúra nezodpovednosti, tak toto sú hlavne príčiny toho, prečo nevieme čerpať nielen efektívne, ale ani účelne. Ak my nebudeme mať nastavené čerpanie od začiatku programového obdobia do konca, ak stále budeme dočerpávať v časovej tiesni v posledných 2-3 rokoch, tak presne preto nebudeme využívať európske peniaze nielen zákonne, ale aj zmysluplne. Ak chceme niečo v tomto zmeniť, mali by sme európske fondy decentralizovať. Decentralizáciou posilníme zodpovednosť tých, ktorí najlepšie poznajú problémy obcí, miest a regiónov a decentralizáciou tiež sa nám podarí rozbiť veľmi malé zoskupenie podnikateľov, ktorí si z využívania európskej finančnej pomoci urobili veľmi dobrý obchod a na nich stojí častokrát to, ako vyzerá výzva, kto peniaze dostane a ako sa aj tieto zdroje zúčtujú, nie na základe princípov dobrého hospodára, ale na základe toho, kto je s kým kamarát. Ako sa pozeráte na stav čerpania aktuálneho programového obdobia? Ak som to správne postrehol, tak do konca tohto roka by sa mali vyčerpať 2 miliardy eur, aby bol nejaký ten plán stále ešte plánom. Nepoučili sme sa z minulosti. Prebiehajúce programové obdobie je najhoršie z hľadiska nábehovej krivky. Máme ešte horšie čerpanie, ako sme mali v tom predchádzajúcom období. Toto nie je dobrá vizitka, ale ešte raz zdôrazňujem, čerpanie nie je o tom, koľko miniem. Čerpanie má byť o tom, že máme pripravené projekty, vieme strategicky, čo chceme a ideme za tým cieľom aj vďaka európskej finančnej pomoci. Máme pred sebou nové obdobie,
ktoré sa začne v roku 2027. Máme mať víziu rozvoja krajiny, tam máme mať jasne popísané strategické ciele, čo sú tie oblasti, ktoré posunú Slovensko z hľadiska ekonomického rastu, z hľadiska životnej úrovne na vyššiu úroveň, ako to bolo doposiaľ. Takýto dokument sa stále vyrába. Tento dokument ale nemôže byť výsledkom práce jednej organizácie. Mal by to byť dokument, na ktorom je široká celospoločenská dohoda, lebo to bude ten pozičný dokument, na základe ktorého budeme vedieť ďalších 7 rokov čerpať nemalé peniaze od daňových poplatníkov členských štátov Európskej únie. Pritom, ako sa prerozdeľujú eurofondy, vy ste spomenuli jednu konkrétnu inštitúciu, že tam sa stále nič nezlepšilo. Narážam na PPAčku. Ak by sme mali pomenovať tie najviac výbušné oblasti, kde to nie je ani o dobrom hospodárovi, ani o efektívnom čerpaní, tak by sme popísali správanie sa pôdohospodárskej platobnej agentúry. Ak by sme mali hovoriť o konkrétnych projektoch, tak tu sú projekty digitalizácia a informatizácie spoločnosti. Tam vidíme najvážnejšie problémy z hľadiska fungujúceho korupčného prostredia. Tam vidíme najviac rizik spojených s podvodmi. Nemala takáto správa v tomto prípade prísť o niečo skôr, lebo je tu predsa len prvá za tých 20 rokov. Je nejaký dôvod, prečo prichádza až teraz? Je to sumarizačný dokument, ktorý vznikol na základe iniciatívy našich českých kolegov. Takto chcú kontrolné úrady členských štátov Európskej únie kresliť mozaiku využívania európskych finančných prostriedkov nielen na národnej, ale aj európskej úrovni. My sme každý rok popisovali a stále popisujeme slabé miesta rizika pri čerpaní európskej finančnej pomoci v rámci našich stanovisk k štátnemu rozpočtu a štátnemu záverečnému účtu, ale to je len ten ročný pohľad a v tejto chvíli sme chceli urobiť tú mozaiku, ten obraz, celkové zrkadlo toho, či sa nám podarilo naplniť tie ciele, na základe ktorých sme vstupovali do Európskeho spoločenstva. Čiže tých bezmála 300 miliárd pomohlo konvergencii, pomohlo hospodárskemu rastu, znížilo počet ľudí, ktorí sú sociálne vylúčení, sú na hranici chudoby. A či sme napríklad regióny Prešovského kraja, Banskobystrického či Košického potiahli na vyššiu úroveň. Ukážka a čísla hovoria jasnou rečou. Celé Slovensko aj so samotnou Bratislavou a západoslovenským krajom posledných 10 rokov stagnuje, cúvame a jediný, kto zaznamenal ale veľmi minimálny posun dopredu, tak to je stredoslovenský región, ale tam hovoríme o 1 až 2% raste oproti tomu, aká bola životná úroveň, aká bola hospodárska situácia v kraji na strednom Slovensku.